Tak verím tomu, že naviažeme na koniec tej sezóny, keď sa to tu ustálilo a pre koniec sezóny a playoff a že sa na to naviaže, prišli noví hráči, ktorí si myslím, že zapadli tu a verím, že to všetko sadne a budeme pokračovať v tom, čo sme nastolili minulý rok. Niečo trénujeme proste a verím, že to bude dobré, že nám to bude sadnúť. Aj keď teraz sú tréningy, si myslím také, že viac na aj na kondičné, aj veci, aj tak nám to tréner strieda na tých zápasoch, že hráme na 3-5, niektorí nejdu, chlapci trénujú a tak, čiže to teraz v najbližších dňoch to bude vidno podľa mňa všetko, keď sa kúsok zvolní a keď už budeme trénovať aj ako všetci spolu a aj hrať. No ale si myslím, že ambície máme veľké a verím tomu, že túto sezónu to naplníme proste, lebo každý to chce vyhrať. Určitě jsem plný očekávání, všechno nové, je to poprvé, se takhle stěhuju na novou sezónu, takže jsem plný očekávání a doufám, že to dopadne dobře. Pokladník je hodně zodpovědný a přísný, takže už mám všechno splacené a už třeba jenom ten první gol chybí zaplatit, tak snad co nejdřív. Tak já si myslím, že každý hráč tu je, že nám může pomoct a Gazdíč je super, má perfektnou strelu, tak jako bol v repre, má už něco za sebou a si myslím, že Kometa mu může hodně pomoct ještě do toho úplného rozvinout a aby bol stabilným členom toho reprezentácie a po prípade ísť ešte niekde vonku. Samozřejmě zápasy vyhrává tým, takže jde o tu týmovou taktiku a to se budu snažit co nejvíc přizpůsobit a být platný pro ten tým. Je to tak, no, ako s tým sa tu každý musí vysporiť, ak to sem príde, lebo ten tlak je tu ako aj od ľudí, je obrovský a proste Kometa chce byť stále hore a verím tomu, že sa nám to podarí, lebo potrebuje, ja to strašne chcem vyhrať. Ešte som na tým, ako na tímovej úrovni nevyhral a verím, že na to tým máme a všetko, ak sadne a pôjde nám, tak máme šancu uspieť, ale to záleží od veľa faktorov a tá sezóna je dlhá a my musíme ísť krok po kroku a zlepšovať sa každým dňom. Thank you.